Chutilo krší. Dobre bolo krší. Čo? Dobre bolo. Čo bolo dobre? Rezana. Dobre je, dobre bolo, dobre je, dobre bude. Peťo, ty mi dlžíš 3 kg. Za ten pitol. Môže byť. Čo? Môže byť. Štyri hodiny. Peťo, čo na to povieš? 4 hodiny sú iba. Iba 4 hodiny sú. Čas na túr. Tak čo iba 4 hodiny sú, kurva, hej. Čo? Ty si mal nejaké drogy? Čo? Mal si nejaké drogy? Drogy si mal nejaké? Ja som mal hociaké drogy, kurva. Jaké napríklad? Len tí chlapci nemajú na tie drogy, čo mám ja. Také zbrané? Chudáci chlapci. Z Ameriky. Z Ameriky chudáci chlapci. Prepačte mi. Prepačte mi. Už nemáte na moje drogy. Prepačte mi. Prepačte mi. Nemáte na moje drogy. Chlapci. Koľko všetci do piče. Krišme.